Ano. Ještě stojíme tu valu, za chvíli vyrazíme. Treba zväčšniť. Na ktorom zrkadle som? Počkaj, ja ťa tu možno vidím. Ona sa otoč ku mne. Môžem? Aha. Ja aj svetlo zasvetil. Chcia sa rozbieha. Zatiaľ bez pilotného. Všetko zbíde. Marťo, tu hráme! Poď, vyberaj tramky! Toto zober. Originál. Ideme to prehrať! Ty si kača! Teba mi to rozostruje, tak. Taký to mesiaro? Pokorí si to. Kripli. Každý príde. 35 dôchodky v invalidnom bola. Ty tam. Máme Mariu, od Mariu, tak sa neoplatí. Dochoď to. Výker je výker. No, to aj. To je pravda. Počúvaj. Odrýpem ťa. Ale si přivodom. Je šaré, dokrem toho. No, ale potom mi zahráme a potom jak je mamičko. Dva zapasí na potom. Neviem. Že tak, toho, ne, za sebou je. Treba pozrieť, čo je. No. Tak ja sa napijem toho a zapijem s tým. Dobre, tak. Je jediné, lebo... Vaječný koňak? Á, silné. To z malinovicu. To je zvolenské. To nezapijate za tým, či to... Ne? Počkaj. No. No dávaj. Ako, nečudujem sa, že ti treba ten toaleťak, no. Hej, ešte keď sa posledujem, čo ti... Počúvaj, pre televíziu musíš. Hej, kľúčový náhradník a ja... Počúvaj, tá herci tiež a... No, dobre, áno. Máme to. Ty dobre? Máme to. Môžem si ešte dať? Máme to, áno. Ešte troška. A zrob reklamu. Ja sa ti vôbec nečudujem, že to piješ, to je výborné. Braňo, ale ešte. To tam zavrie, keď ťa vyskutila. Zrob reklamu, to som vôbec nečakala. To som vôbec nečakala. No. Bublinky? Hej. Dobre, jo. To je futbal, ľudia môj. My sme goli nedostali. A teraz si predstav, že tú Bystricu dostajeme do finálu. Pravdu si povedme, na čo sme tu všetci? Aby sme sa nadrbali, nie futbol. Presne tak, presne tak. Ja a Braňo. Ja a Braňo.
rovno, rýchlo, vypustiavajte, lebo vás pešak milujeme. Rýchlo, bavím, rýchlo! Láska toto v Súbore teraz. Že by znala. V Súboroch. A toto je ďalšia medzi Súborom. To je kolač. Počkaj, nech sa tu myhnem aspoň na ja. Kde by chýbal? Ja neverdik. Čo tu robíte? Čo ste prišli? Futbol hrať? Chlapi, hej? My každý rok prídeme. A dýšťu tam. Hej, dobrý, toto bolo. Efekt. Už dlho. Počkaj. Natočí, natočí. My sme tu neprišli hrať, my to tu prišli piť. Aspoň fandiť piť. A dáš súbor, sem prišiel celý hrať, len asi ja som sem prišiel na jebať. Počkaj, sa mi hneď tam povedal. Dobre, Janka, Hraška, dobre. Super, takého Hraška si nevidel ešte. Takého, veľ? Dokolien. Thank you.
Thank you.
normálne s malým šašom za nás. Ale ja sa tomu neveril! Ja sa tomu neveril! 3, 2, 1, teraz. Počúvaj, ale tam sa nejaká, neby sa bolo češať. Počúvaj, ale aspoň sa triafaj do neho. Keby som bol z druhej strany, tá točíme pornofilm, bol. Ani to nebude pornofilm, ale komédia. A pracovný názov by to malo drobnosti majstrov. Nie, 1, 3, 2, 1. Počúvajte, mali by ste sa vymeniť, lebo 1, 3, 2, 1, 2, 3. Ahoj! Buko, otoca, a za kýma. Počúvaj, prepáčte. Točíme, Pálka. Počúvaj, sekundu, ešte sa vymeňte. Tak, a otočte sa, ešte raz. Že máme 1, 2, 3. No. Ako to dáme? To je podľa rozkosti.
Oh.
Thank you.
Thank you.
Nie je originál. Prichádza pán Bednarčík. Pred sebou má zase kávu, tak ako obyčajne. Áno, samozrejme, ja pijem stále kavičku. A som veľmi rád, že nejaký Marek sa našiel na bezný buntek, ktorý nás tam nakrútil, ale veríme jednej veci, že my ten turnaj budeme na fotrepe.
Thank you.
Thank you.
Martin. Hrál zápas, ale nemôže kopať. Yeah.
Dobrá brána. To si Thank you.
Yeah.
Na prvom mieste sa umiestnil pokojný súbor.